Dobré ránko, aj Šarika praje dobré ránko. Znova som tu. Nora ako šikovná kuchárka. Zapni mi ruru na... Ježiš. A jej nemilosrdní kritici. Tie halušky boli veľké, lebo nemôžeš otvárať ústa jak rýba. Všetko mám rada, veľké neznačam malé veci. V novej sérii obľúbenej show. Cap, cap, hodené. Ty si spokojná s tým stylingom? Ja výborne, áno, krásne. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.